Celý deň jem jedlá na písmeno O. A začínam teda raňajkami. O ako ovsená kaša. O ako obrovská porcia. Nech sa na raňajky poriadne najem. K tomu som pridala orechy a orieškové maslo. Rozmýšľala som, či pridať ešte nejaké ovocie, ale nechala som to napokon iba takto. Oriešková bomba. To som si aj pripomenula takú nostalgiu, pretože asi pred 3 rokmi som každý jeden deň jedla na raňajky takúto ovsenú kašu. Ideme ďalej, dostali sme sa k obedu a máme tu osie hniezda. Radšej mám škoricové, tieto boli kakaové, ale osie hniezda jak osie hniezda. Ďalej som našla orechové sušienky, dnes samé sladké, počúvajte. Toľko sladkého, čo som dnes jedla posledné 2-3 mesiace. Taký neskorší snack som si spravila oreový cheesecake. Chcela som si ďalej dať ešte orechový bratislavský roštek, ale moja mama ho už stihla zjesť a blížime sa k večeri. Prvá menšia večera je olivová tapenáda s oreganom a posledné jedlo je omeleta s olivovou tapenádou tiež. Ako som zvládla túto úlohu celý deň jem na O? Hádajte, aké bude písmenko na budúce?